Povedal mi, že o 6 alebo 6.30 sa zatvára. Aha. Tu by som si mal dať tenisky asi, že? Ah, toto vyzerá na tenisky. Prezutý na rýchlo. Bolo to dosť nechutné si dávať ponožky na úplne piesočnatú nohu. Pozrite na ten maják tam hore. Čo to je? To je vták? Alebo tam je niečo prilepené? To vyzerá ako zadok vtáka. Tu je prerušený schodík, čiže nevieme sa dostať. Neviem, o čom trepal ten človek, že iba do 6 je otvorené. Hello. Že iba do 6 je otvorené. Však tu nemá byť čo otvorené. Vidíte na ten maják. Divoké more. A tamto vzadu výškové budovy, neviem, či sú to hotely, nie sú to hotely, ale pripomína mi to trochu Bahamy. Tam tiež je more, nič a zrazu vysoké hotely, luxusné, super luxusné. A keďže sme pri super luxusných hoteloch, tak tento oranžový, alebo ružový, alebo niečo medzi tým, tam stojí noc okolo 550 eur za apartmán. A keď sme s Matúšom hľadali hotel, boli sme aj v Hentom, tam stojí, tie už sú lacnejšie, tie stojí nejak 250-300 eur na noc. Do poslednej izby obsadené. Do poslednej izby. No a tam taký biely, veľký, on sa skladá z viacerých hotelov, ten vysoký, také 3-4 časti. Ono sa to volá, že Riu. Tak ten bol do poslednej izby, taktiež vybukovaný a len si pozrite, koľko tam je izieb. No podľa mňa je tam aspoň 2000 izieb a noc taktiež 200-300 eur. Takže si zoberte, aký je to biznis. Biznis pre tých ľudí. No a toto ja asi nie som istý, keď už zasa dostávam v podstate takej politickej šeliakej takým filozofiám. Proste furt sa budú rodiť noví a noví ľudia, ale tí pred nimi, ktorí tu žili, budú mať poskupované najkrajšie miesta, prírodné najkrajšie, čo vytvorila príroda, čo nevytvorili oni, ale vytvorila príroda, tak oni všetci budú mať poskupované. Čím ďalej je ich viac a viac poskupovaných. A výsledkom bude také, že budete mať jeden malý prístup, kde bude miliarda ľudí a tam sa všetci budete tlačiť, len preto, že ste sa narodili neskôr. A to podľa mňa z racionálneho hľadiska ani z takého logického nie je správne. A musí sa to podľa mňa do budúcna nejak regulovať, lebo len preto, že ja som sa narodil neskôr, pretože moje generácie, ja neviem, predo mňou neboli také úspešné, ja nebudem mať akože moc. Je pre mňa, ja budem proste odkazaný iba na život v tých horších miestach stále, celý život iba tie škaredé miesta. Takže vidíte, ak Tatry sa treba skupujú, hej, oligarchiu a tak. Nemyslím si, že je to správne, no. A oni vlastne, prečo tu majú naplnené tie hotely? Nie preto, že tie hotely sú tu také dobré. To, čo máte v hoteloch, tu máte aj na horších miestach. Máte tam stále nejaký bazén, máte tam stále nejakú saunu, wellness, masáže a tak ďalej. Ale to, z čoho ťažate hotely, sú proste táto príroda, tieto pláže. Takže, ale tí ľudia, čo tu majú tie hotely, tí oligarchovia, lebo normálni ľudia to nebudú, už sú tak nabalení, že akýkoľvek politik sa vždy dostane k moci v danej krajine, tak ten politik je ďaleko, ďaleko chudobnejší a takého si uplatia, kedy chcú. Si zoberte, že niektorí politici, čo ešte ku nám do vlády, išli do politik pred dvoma rokmi, takže mali dvojizbový byt, hej. To je jediné, čo mali. A zrazu majú 5 štvorizbových bytov, každý za 300 tisíc. No, čiže dokopy, a ešte keď zarobili si počas politickej kariéry, ja neviem, za 2 roky treba ten pol milión eur,
Vy si zoberte, že tu je stále niečo proti tým oligarchom, čo vlastne tieto hotely. Tí sú v miliardách, čo je tisícnásobne viac. Hej. Že... A... To ja by som si tu možno dal nejaké pivo alebo niečo napite, ale zas mi povedia, že sorry, tu nie ste hotelový zákazník, nemáte pásku na ruke, že nemôžeme vám dať. A tu sú pelikáni. Ježi, čo to tu vyletelo a pelikáni? Je to pelikán? Niečo veľké to je. Chytil rybu. Na toto majú tie zobaky prispôsobené, preto ich majú také dlhé, lebo chytajú ryby. Sledujú ryby a živia sa rybami. A andulky nechytajú ryby, preto nemajú také veľké zobaky. Wow. To musel mať dobré oko, keď odtiaľ to videl tam, čo je, že nejaká ryba. Neviem, zase niečo. A to ešte proti slnku. Nechápem. Musím dávať pozor, lebo pozerám na pelikánu a skoro som padol do trchotu. Ja sa taktiež blížim svojmu miestu, kde bývam. A to je hneď vedľa týchto bielých hotelov vysokých. Tam z druhej strany. Prenajal som si taký menší apartmán. Keď o chvíľu vidíte. No a tu máte, vidíte, tu máte hotely. A oni tu majú hneď svoje bazéniky, o ktorých som hovoril. To je vlastne tu ten, o ktorý som išiel, čiže im ani to more moc nechýba. Tu už videl človek, že nemám náramok. Tam máte bar. Všetko je tu cez tie pásky. Na Slovensku som sa stretol s tým, že bol raz nejaký festival, to som mal 20 rokov. Na Zlatých pieskoch hudobný. Mali sme tam prenajenú chatku s kamošmi. A tiež tam bol vstup asi 30 eur. Mali sme vypité a teraz zrazu na ten vstup sme moc nemali v tom čase. A zrazu kamarát vyťahol, že chalani, pozrite čo mám. A z papierníctva kúpené také pásky na ruku. Farebné, rôzne farby. Tak si iba pozrel, akú farbu majú tí, čo chodia donútra. Vyťahol tú farbu a všetky nám ju nalepil. Stalo to, ja neviem, 2 eurá alebo euro. A všetci sme prešli vlastne zadarmo na ten festival. A tu už mi kúka na ruku a pozorám, že všetci tu majú tie biele pásky. Čiže... Už on už vie, že tu nemám čo robiť, ale už vidí, že ako si vychádzam. Tam je vstup na molo. Tu môžete chillovať. To je stále ten jeden rezort, kde ma pustil ten securityak milý na začiatku. Ale tento hotel možno mením názor, lebo ten vedľa stojí 550 eur. Tento má podľa mňa ešte krajšie všetko. Akože tie banzény, aj tie výhľady. Ale ako sa dostanem von? Že by tady to? A tu už by mala byť nejaká verejná pláž, si myslím. Áno, tu už mi to je povedomé, tu už sa dostávame, nie, tu až tam ďalej, pardon, až tam ďalej sa dostanem do reštaurácie, kde som si vtedy chcel dať pivo, keď sme hľadali tie hotely, lebo som bol až tak unavený. A toto už zrejme nepatrí hotelu, lebo by to nedovolilo, aby to tu bolo také rozbité.
Fúha. Dá sa tady to prejsť, dúfam, že áno. Dostal som sa do nejakého vodno-športového oddelenia. No a toto je ten drahý hotel. Ako pre koho? Možno pre niekoho 500 eur na noc nie veľa. Tu určite majú hneď nad tými murikmi bazény. Sa to pripravuje na večer, na reštaurácie, večernú atmosféru, ohne. To budú zrejme. Veľa ľudí sem chodí, no asi aj tento pár na svadobné cesty. Alebo rozlúčky so slobodou. A tu je druhá časť toho hotela. Tak by mi povedali, že v tomto hoteli sme sa neboli pýtať, lebo sme videli, aká je cena. To sme si našli na internete. Ale ak by mi povedali aj v tomto hoteli, že je to úplne vybukované do poslednej izby, tak to už neviem. Už by mi to prišlo ako práčka peňazí. Že sa tu perú nejaké peniaze špinavé. Tam je nejaké plávajúce molo, z ktorého môžete skákať do vody alebo sa len tak opalovať. Je to tu pekné, normálne zvažujem zajtra, si dám deň voľna a že sa tu pôjdem kúpať. Už majú čierne náramky tí ľudia. Zatiaľ mi niekto nepovedal, že toto je privátna pláž, že sa nemôžem ísť. A tu sú opäť bazény. Čiže keď sem prídem, budem sa kúpať v bazéne, tu len prejdem. Pozerám, že toto niekto nekontroluje, tak sa schladiť do tej studenej vody, lebo to more, to je nič, to sa nedá schladiť. Veľa Američanov, aj veľa ľudí, toto miesto, túto hotel zone Cancún a vlastne aj ešte ďalšie tie miesta túto počas tej pláže, ďalších neviem, 80, 90, 120 km ďalej, považujú za taký Havaj, lacnejšiu odrodu Havaja. No áno, presne tam chcem ísť, pred tento malý bielý hotelík. Tak tam by malo byť, ale ešte si tu vychutnáme túto dovolenkovú fotku nejakej veľkej rodiny. Ďalší fotografovia. Rodinné album, o 20 rokov, o 30 rokov si to, tá mala si to bude pozerať možno aj o 60 rokov túto fotku v nejakom rodinnom albume. No a túto pred týmto bielým malým hotelíkom je reštika a tam dúfajme toto tu, kde končí to molo, že mi tam dajú niečo osviežujúce napitie, lebo už nevládzem, už som vypil všetko, čo mám. No a za tým bielým hotelom už sa nachádza ten hotel Rio, obrovský, vedľa ktorého bývam. Musíme počkať. Teraz ak sa dostanem hore.
to sú skoby. A tu je ďalší. Utekaj! Tak tam tá reštaurácia samozrejme na moje šťastie, alebo smolu, zatvorená práve teraz. Povej poradom ich sem ísť, to tu není príchod do zóneho. Tu sa nedá proste ísť zvonku. Zas všelijaké taktiky, stratégie a neviem čo. Asi aby sem tí chudobní ľudia neskakali, tak ideme vyskúšať z druhej strany, či ma pustia. Tak zvonku sa mi podarilo sem dostať. Zvláštnosťou je, že oni si vždy pýtajú moje meno, krstné, a ešte odkiaľ som. Povedal som, že zo Slovenska. Tak začala písať, že SLO, a oni to majú, že Slovakia, hej. A potom začala nejaké BQUEUA a úplne zle to napísala. Ja tak som sa na to tak pozrel, aby pochopila, že to vidím. Ona sa zahambila a ja, že nie si moc dobrá zo zemepisu. A ona, že ne, moc ne. A povedal som jej, že som prišiel iba na drink a taká zmetená bola, že mi dala jedálny lístok, kde nie sú nápoje. Takže musím čakať, kým zase príde, no. Ale je to tu relatívne drahé. Hello, can I have some lemonade? A jednu vec, čo si neviem zvyknúť, je častokrát prídem do reštaurácie, lebo som iba smedný a chcem si chvíľu posedieť, porobiť treba na laptope veci. A vypýtam si iba niečo na pitie a oni, že iba na pitie? Že áno. Vždy tak nejak debilne na mňa pozerali. Pozor. A toto už je tretia reštaurácia taká. Neviem, či je tu dokonca v jednej reštaurácii, neviem, kde to bolo. Povedali, že tu si musíte kúpiť niečo na jedenie, ak tu chcete ostať. Tak sme odišli. Ale to sa mi zdá, že to bolo v inom meste. Neviem. Odháňajú si zákazníkov. Na násil mám jesť, keď nesom hladný. Včera som si bol dať vyprať veci predo ňou v práčovni a teta mi tam pribalila aj veci niekoho cudzieho, tak idem ich je odovzdať. Asi tam bol veľký chaos, lebo vyzerala aj včera taká nesvoja. Hello? Do you speak English? This is not mine. It's from me. No. Se lo dieron ayer. It's not mine. It was in my. Okay. It's someone's else, not mine. Okay. Okay. Muchas gracias. No. Thank you. Thank you. Nevidela po anglicky, tak sa na to pochopila. Ale asi áno. Pozrite, aký je tento obrovský hotel. Riu. Tisíce izieb podľa mňa. Noc tu taktiež si myslím nestojí menej ako 200 euro. Typoval by som 250, ale to nie je všetko. Ten hotel Riu pokračuje aj tam. Tam je luxusnejšia časť. Tam je tzv. Palace Riu. Čiže to je jeden celý komplex, ktorý je prepojený. A boli sme sa tam spýtať, čakali sme na recepcii asi 15 minút. A povedali nám, že bohužiaľ nie je žiadna voľná izba. Dokonca ešte sme museli volať na nejaké číslo, ktoré nám na recepcii dali. Ja som sa tam aj posťažoval, že otrasné služby tu majú, že prečo keď prídem na recepciu, prečo mi musí dávať nejaké telefónne číslo, na ktoré musíme volať a zisťovať si, či majú voľné izby. Že prečo to nevedia oni urobiť, ešte keď sme stali aj v rade. No. Takže som sa sťažoval. No a dostávame sa k tej luxusnejšej časti toho hotela Riu. Tam podľa mňa už to stojí možno aj 550, možno 1000 euro. Tiež to skúsim nejak zistiť. No a celý tento hotel nemal jedinú voľnú izbu. Pozrite na to. A to nebolo všetko. Boli sme tam úplne vzadu. Žiadna voľná izba v hoteli. Tam bol paradoxne taký najlacnejší hotel, že 100 euro na noc. Alebo 110. Boli sme ďalej. Tam tiež izba, asi 220-250 eur na noc, nemali voľnú izbu. Čiže tento Cancún je strašne veľká americká turistická destinácia a non-stop tu je všetko zabukované. Akože dobre bol vtedy, v ten deň bol v piatok, čiže víkend najviac zabukovaný, ale aj tak. Tisíce izieb, žiadna voľná izba, je to normálne? A pozrite, ak vyzerá tento hotel luxusne.
biela farba, ktorou je namalovaný, je dosť výrazne biela. A ja som potom hľadal ubytovanie, lebo Matúš už musel ísť domov sám, čiže hľadal som ubytovanie pre seba iba. No a nakoniec sa mi podarilo nájsť ubytovanie hneď oproti tomuto hotelu, presne oproti jeho vchodovým dverám. Za 30 eur. Na noc, 32 tuším, aby som bol presný. No tam tiež sme sa boli spýtať, nikde nemali voľnú izbu. No tu sa blížim k svojmu vchodu, tu sú také masérky, oni pýtajú $30, možno sa to dá zjednať. Čiže na nejakých 20-25 eur na hodinu. A je v tom aj, sú v tom aj rybičky, je to hodinová masáž. No a teraz, aby som správne trafil ten môj vchod, teraz neviem, či je to tento, alebo už ten ďalší. Ale tuším tento, áno. Tak v tomto vchode bývam ja za 32 eur na noc a tuto. Pozrite na tento luxusný výhľad. Hneď za týmito hotelmi je nádherná pláž. Drahé hotely, veľmi drahé. A tu si môžete tiež vymasírovať nohy rybičkami. Idem sa rovno aj spýtať, koľko stojí masáž vide s tými rybičkami. Hello, how much is the fish massage? Fish therapy? Yeah. It's a regular price is $15, but today it's only $10. For how long? It's 10 minutes. 10 minutes? Yes. Or you want the back massage? $30. Include the fish therapy. So it's 1 hour and 10 minutes? It's $30. 30 minutes for massage. Back, legs and feet. And free the fish therapy. And the next door, they don't have 1 hour for $30 and I'm not. 1 hour and 10 minutes, no? No. So you are if just... If you want 1 hour for massage, regular price for 50 minutes is $50. So we can make the 1 hour for $50, and if you want the fish therapy, we can give you the fish therapy included. Okay. I will think. I live here, so. Okay. So yeah. I will. Okay. Thank you. Oh, takže tam to majú podľa mňa lacnejšie. No, dobre. A tu je tá moja izba. Čiže možno sa rozhodnem, ale asi pre to vedľajšie miesto. A tu sú moje dvere, kde bývam. Akože trochu ma štvalo. Tu nejaké svetlo svietilo. Ktoré tu bolo? Asi ho vypnem v noci, lebo tak silno svietilo, že ja som tu nemohol spať. Asi toto tu hore. No, čiže takto si to je to Airbnb, zase ubytovanie. Dokonca som nestretol ani toho človeka, iba som niekde vo vedľajších dverách. Tam keď som bol, som naťukal kód. Jak to? No, dobre. Teraz si tu zasvietím. Tuto. Zamknem. Dobre, to je zamknuté. A toto je moja izba, tu už nič není. To je vlastne vchod do mojej izby. A to vyzerá ako keby to bol nejaký... Nejaký výklad, ako keby tu bol predtým obchod a urobili z toho vlastne Airbnb ubytovanie. Tu ešte zamknem. No a toto mi tu svietilo celú noc, lebo tu nejaká silná lampa a ja som nemohol poriadne spať. Ale ináč izba sa mi veľmi páči, keď si zoberete, že tu oproti to stojí 500 alebo koľko euro na noc. A mám tu aj dokonca vodu, pitnú vodu, môžem si dať kuchynku, šporák tu asi není, je tu mikrovlnka, ladnička, posteľ, Wi-Fi a tu je kúpeľňa, teplá voda, kúpeľka, teda sprcha, dobrá hlavica, čo ja ľúbim. A také malé umývadielko. Jedine, čo ma tu trochu znervozňuje, zase tento nápis. Please do not throw paper in the toilet. Čiže nemám zahadzovať, keď si vytrem zadok, alebo keď si hocikto vytre zadok, že nemá to hádzať do oného. Do záchoda. Tak ja to ani nehádzam do záchoda, radšej sa osprchujem, lebo toto mi príde fakt humusačina, čisto. Že hneď tam hádzať papier. To iba keď sa vysmrkám alebo utrem ruky, tak tam zahodím.
lepšia je tá sprcha, ísť rovno do sprchy. No, ja som spokojný, mám tu aj klímu, môžem zapnúť, občas neviem, blbne to tlačidlo, teraz išlo na prvýkrát. A keď potrebujem, si tuto sadnem s laptopom a pracujem.